Prvé tohto ročné spoločné rokovanie Združenia samosprávnych krajov SK8 bolo 21. marca v Trenčine. Predmetom rokovania boli aktuálne problémy v oblasti školstva, zdravotníctva, verejnej dopravy, regionálneho rozvoja a procesy spojené s nastavením reformy verejnej správy. Župani chcú iniciovať stretnutie s predsedom vlády a dohodnúť si pravidelné rokovania SK8 a vlády. Chceme z tých politických tém presadiť deklarované tzv. Samosprávne veto. Radi by sme, aby sa v legislatívnom procese, či už v pripomienkovom konaní, alebo priamo pri schvaľovaní legislatívy, ktorá sa dotýka samosprávy, samosprávnych krajov a Združenia SK8, mohli uplatniť samosprávne veto, ak SK8 nájde spoločnú reč a takúto legislatívu bude chcieť pozmeniť alebo nejakým spôsobom upraviť, alebo ak ide v proti záujme samosprávy aj odmietnúť. V súvislosti so strednodobou revíziou programu Slovensko chce SK8 požiadať Ministerstvo regionálneho rozvoja a vládu, aby vyrokovali s Európskou komisiou financie na rekonštrukcie stredoškolských internátov, kde je vysoký modernizačný dlh. Tie podklady, ktoré máme z jednotlivých vyšších územných celkov, hovoria o čiastke viac ako 50 miliónov eur, kde sú už pripravené niektoré stavebné povolenia na rekonštrukciu týchto internátov. Z rokovania županov vyšla opätovne požiadavka týkajúca sa prevodu majetkových podielov dopravných spoločností zo štátu na samosprávne kraje. My si od toho sľubujeme určite aj väčšiu kontrolu týchto poskytovateľov tejto verejnej autobusovej dopravy. A vieme si vytvoriť podľa mňa aj taký ďalší základ, takú ďalšiu základnú na to, aby sme mohli rokovať s majiteľmi tých ďalších podielov pri vytvorení možných spoločných podnikov, ktoré by zabezpečovali túto prímestskú autobusovú dopravu. V Trenčianskom kraji sa to týka SAD Trenčín, kde má štát 41% majetkovú účasť. V procese prípravy reformy verejnej správy chce združenie vytvoriť spoločný redakčný tím, ktorý má ambíciu vypracovať pohľad samosprávnych krajov na to, akým spôsobom budú prerozdelené kompetencie štátu, samosprávnych krajov a obcí a miest. Komplexný materiál chce združenie predstaviť začiatkom budúceho roka. Zámerom celej reformy by mala byť modernizácia verejnej správy smerom k občanovi. V oblasti zdravotníctva sa župani opätovne vrátili k problematike detských ambulantných pohotovostí. Preto teda budeme naozaj sa snažiť zabezpečiť rokovanie s ministerkou zdravotníctva, aby jednak sme našli spoločnú reč v tom, ako hľadať, možno že v tých bodoch, ktoré zdá sa, že zaniknú, nájsť nejaký prienik a hľadať možnosť, ako ambulanciu pohotovostnej služby dočasne nahradiť alebo nahradiť ju. V programe rokovania bola aj téma eurofondov a zvyšujúcej sa byrokratickej záťaže, ktorú jednotlivé výzvy so sebou nesú. Sme sa dohodli, že budeme iniciovať stretnutie s ministrom regionálneho rozvoja, ale aj s pánom podpredsedom vlády, s pánom Kmecom, aby sme odľahčili samosprávy od tejto administratívnej a byrokratickej záťaže, aby sme mali ten vzor Poľska, o ktorom sa často hovorí, naozaj pred sebou, aby to bolo pružné, rýchle, efektívne, aby sa občan čo najskôr dostal k eurofondom a mal z nich čo najlepší a najväčší úžitok. Najbližšie bude hostiteľom rokovania SK8 Prešovský samosprávny kraj.